Čaute ľudia, vítam vás u môjho prvého videa, v ktorom zahráme challenge. Prvých 5 vecí, ktoré zoberiem, musíme až do konca hry. Takže si myslím, že sa rovno môžeme hrať na to. Takže padneme si, pozrieme takto. Môžeme ísť rovno tam. Takže počkáme si, kým tam budeme s Battle Bassom. A ideme. Takže prvých 5 vecí, ktoré zoberiem, budem musieť hrať. A nemôžeme ich meniť už. Takže tak. Rovno asi ledem na tento domček. Darkness tam mi padá. No ale tak asi SMGčko bude prvé. Nebudem radšej brať shotgunu, keďže takú lepšiu nájdem. Idem ich asi rovno pušnúť, čo tam budú. Tam takto len stojí. To nič. Ale zatiaľ neberem si tu shotgunu. Aj keď nie je to zlá. Ale radšej nie. Pre istotu. Skúsim nájsť dačo lepšie. Na healy a takéto to nebudem hrať. Iba na zbrane. No. Tak. Lepšia. Ako predtým. Nič. Nikto nikde. A, pred nami. Není na diálku. Nevadí. Okay. No, už tu asi nikto iný není. Tak si myslím, že sa môžeme premiestniť. Pred nami sa strieľa. Daj, je tu dole. OK. Tak už nič. Už sa nestrieľal. Už dostrieľali. Idú do lobby. Nevadí. Máme tu ďalší fight. OK. Fú. Tohto som sa zlakol. Tak nakoniec tu ešte boli ľudia. A myslím si, že môžeme ísť ďalej. Pred nami cápek, hore na kopči. Zaletím za ním na Batmanovom aute. A rovno na ňo. Tak nič. Už je mŕtvy. Tieto veci, čo mám v inventári, tak nie sú zlé. Zbrane mám podľa mňa dobre vybraté. A akurát. Môžeme ísť ďalej. Na to po nás strieľa. Či sa mi to len zdáva. Aha. Trošku nikde. Nie sú tu až takí silní hráči. Keď po dlhej dobe. Nevadí. Prvých 5 vecí, čo som na začiatku našiel, tak tie mám. Takže to splňam. Ideme skúsiť sa pozrieť po mape a zistiť tak A. Po boku sa strieľa. A letíme. Aha. Chlapi. Čo robíte? A rovno korunku mal. Tak fajne. Ja, tak túto zbraň by som si zobral, ale prvých 5 vecí, čo som zobral. Tak ako, môžem zobrať, že healy, ale tak, no.
Veď na čo. Nebudem to joykovať auto. Aha, tu je, rovno ho napálim. Tak, to bolo ve stylu. To bolo ve stylu. Nič. Všetko mám. Korunku máme, nie? Dobra. Posledný traja. A máme to. Takže vyletíme. Tak nevyletíme. Nemá výkona. Nič, letíme. Pozrieme. Ako nevidíme. Ale asi nikoho. Nevadí. Aha, už sa to spawnuje. Battle Bus Victory Royale. Tak som rovno tu. Joj! Aha. Tak to už aj. Nič. Aha. Je tam aj taký človek. Už sa tu strieľa. Ideme tam pozrieť. Nič, nohy nemá. Z boku dostávame. Tu sme všetci pri Battle Buse. Kto by to nebol, keď to je výher. Ale, aha. Ten je tam a ten jeden je tam. Skočím na neho či nie? Nemám mu ako ubrať. Mazal som to nič. Aha, je tu takto. Máme to asi vyhraté už. Nikto nikde. Prvých 5 vecí som dodržal. Čo mám u seba, tak to mám. A zoberieme ho už, ak už nikto není, takže asi pre toto video to bude všetko. Počkáme si ešte. Wow. Za mňa dobrá hra. A už odlietame. Victory Royale. Tak pre toto video by to bolo všetko. Dúfam, sa vám páčilo a nezabudnite dať like, odber a vidíme sa v ďalšie video. Takže čaute!